Čaute ľudia, moje meno je Viktor a vítam v ďalšom videu a dnes po 100 rokoch zase budú tipy, triky. No a dneškajší tip, trik bude vlastne ako spraviť dokonalé pizza cesto. Vy sme to už vlastne raz ukazovali, som ešte prekliknúť na to video, ale v tom videu to nie je úplne tak zreteľne vysvetlené a chcem vám to vlastne tak upgradenúť, máte vlastne nové skúsenosti, ktoré mám a bude to vlastne lepšie. Potom ďalej si už nebudem ukazovať, lebo už to, čo si na tú pizzu dáte, to už je vaša vec. Ďalej si ešte môžete všimnúť, že vlastne mám na sebe rondon kuchársky, tak ma napadlo, že by ste to možno chceli vidieť. Tak to vlastne varím, keď som v kuchyni. A môžeme ísť na vec. Tak, ako prvé si doberiete nejakú nádobu, v ktorej sa budú dať merať mililitre, vidíte takto. A dáte si tam 250 ml vlažnej vody. Do tej vlažnej vody si pridávame kvasinky, asi štvrťku z takéto kocky. No a kebyže vlastne máte sušené kvasinky, tak sú to vlastne 2 gramy. Ďalej prisypeme cukor. Teraz to celé pomiešame. No vlastne ten cukor sme tam dávali kvôli tomu, aby tie kvasinky začali pracovať a začal sa vlastne zväčšovať objem. Takže len to pomiešame a necháme si to odstať. Dobre, teraz si vezmete nejakú nádobu, do ktorej dáte 500 gramov hladkej múky, trochu soli, aby to vlastne malo nejakú chuť. No ako posledné prilejeme, ja vám to takto nakloním, prilejeme olivový olej. Dobre, ako môžete vidieť, už tie kvasinky začínajú robiť takú penu na vrchu. Už to teda je dobré. A môžeme to priliať do toho cesta, alebo do tej múky. No a takto celé, buď to budete miešať v rukách, alebo si zoberiete takýto, alebo tam máte takýto hnietič, ktorý vám to vlastne vyhnieti. No ale nakoniec, aj tak budete musieť vlastne to cesto, teda vám to vyhnieti, urobí vám tú základnú špinavú prácu, ale keď to cesto takto máte, tak vlastne budete musieť ho aj tak troška premiešať, lebo tam ešte hrudky a to ten stroj nespraví. Možno, že aj spraví, ale museli by ste nechať pustené na tých najmenších otáčkach, ja neviem, 10 minút, 15, proste dlho by to trvalo. Preto my si zase budeme trocha múky, nasypeme na nejakú dosku. No a teraz to cesto tam vyklopíme. No musíme teraz celé spracovať tak, aby sa celé premiešalo a takže troška stačilo len pomiešať a už to je hneď pekné, hladké, a keď ho pichnete, tak už vidíte, že tam nie sú žiadne hrudky, nič. Teraz to cesto si spravíme taký šulec, aby sme ho vlastne mohli rozdeliť na viac častí. Takže asi takto. Taký rovnomerný. Vezmete si nožík a nakrájte ho asi na 3 také rovnomerné časti. Teraz každú tú jednu časť zoberete a urobíte s ňou takéto bochníky. Takto a teraz ho pretvarujete na ten bochník. Vždycky točíte ho a stlačíte ho dole. No a máte z toho takýto pekný bochníček. To zdáte nejakú tácku, alebo dosku, alebo no skôr tácku. Ten je bochník. Zoberte ďalší a to vlastne všetko spravíte a necháte to cesto vykysnúť minimálne hodinu. Tak ako ďalšie máme olivový olej, kyslú smotanu, cesnak a soľ. Keďže nejdeme spraviť pizzu, tak spravíme aspoň pizza štangle. No a k tomu si spravíme taký vlastne dressing. Ako prvé si vyškriabeme trocha tej smotany, teda koľko budeme chcieť vlastne toho dressingu. Ďalej si pretlačíme cesnak. Pridáme trocha soli a ešte olivový olej. A to vlastne on to tak zjemní a pridá ešte takú dobrú chuť. Fajn, takže už nám to kysne asi 15 minút. Kvôli tomu, že je nedostatok času, tak musíme pokračovať, aj keď to ešte nebola hodina. Ale koniec koncov ono sa môže vlastne kysnúť aj deň, 2, 3, je to absolútne úplne jedno, lebo vy si to vlastne potom dáte do chladničky. V tej chladničke sa ten proces toho kysnutia spomalí a kysne to dlhšie. Potom už na konci môžete uvidieť, že vlastne sa spraví takéto aj také velikánske pláty, roztečené, keď to vytiahnete, hneď vám to začnú naskakať bublinky. No ale to ešte teraz nebude. Teraz sa zase bude také ešte hutné trochu a bude sa s ním možno trocha ľahšie pracovať, ale aj keď je z chladničky,
tak sa s ním tiež vlastne ľahšie pracuje, také stuhnuté, ale nafúknuté zároveň. Vezmeme si múku, dáme na dosku, na ktorej to budete robiť. Z jednej strany pomúčime, z druhej strany pomúčime. Tak, takto to necháme. Vy ste v tom videu videli, alebo teda ak ste niekto videli, že som to robil tak, že zobral som dosku, na tú dosku som dal veľa múky a rozťahoval som na tej doske. Zle. Tá múka, keď tam ostane, začne pripekať, zo spodu máte potom veľa múky, je to celé múčne, proste nie je to dobré. Preto my si teraz ukážeme, ako keby sme hádzali to cesto, ako keď viete, akorát, že to nebude úplne tak. To cesto si vezmete, je teda pomúčené z jednej a druhej strany, ale nie je to extrémne veľa. Teraz to cesto musíte potlačiť, roztlačiť vlastne takto po boku. Toto roztlačenie hlavne kvôli tomu, aby sa tam vlastne, keď tam už máte tie bubliny, keď to už dobre vykysnuté, tak aby sa vám vlastne nerobili ďalej. Teraz chytíte cesto a idete, takto si prehadzujete. Keďže je také veľmi čerstvé a ešte je zvonku také teplé, tak sa začne rýchlejšie rozťahovať. Teraz vy si dáte jednu ruku takto, máte uvoľnenú, dáte to po to cesto a drží vám to vlastne celé to cesto. Druhou rukou ho budete rozťahovať a idete. A po okrajoch ťaháte, rozťahujete ho. Kebyže už ste v tom úplne experti, tak ho takto vlastne hážete. Ale keďže nie sme úplne experti, tak si ho len takto prehadzujete, on sa vám pomaličky rozťahuje, vy to máte len pod kontrolou, môže sa to robiť aj hrozne dlho, to je úplne jedno, len nech sa vám neroztrhne. A ak sa vám roztrhne, tak sa to dá opraviť samozrejme, takže žiadny problém. No teda už sa mi pekne rozťahuje, si ho môžeme dať na leh, ktorý sme si otočili takto, kvôli tomu, lebo sa potom ľahšie dáva dole tá pizza. Môžete si to robiť aj z druhej strany, je to vaša vec, ja som to spravil takto, vidíte, krásne sa roztiahlo, z vrchu nie je múka, zo spodu nie je múka, pecka. Teraz my ideme robiť pizza štangle, jak sme si už povedali, keď sme si robili k tomu aj dressing. No a vy nemôžete urobiť pizza štangle tak, že by ste to len teraz takto dali piecť. Lebo to cesto by sa nafúklo, ale by ste to takto gulu. Takže vy musíte zobrať buď nožík, alebo takéto koliesko na pizzu, ktorou tú pizzu vlastne narežete. Potom sa vlastne dobre robia aj také porcie na jedného, dobre sa to potom aj je. A myslím, že to robí asi každý a v každej pizzerii to takto je. A je to hlavne aj kvôli tomu, aby vlastne to cesto sa zase nenafúklo. Dobre, no ak to takto máme, tak to môžete dať rovno do truby, ktorá má 250 stupňov a potom to už bude hotovo. Tak, nech sa páči, vidíte, je trocha to cesto také tmavšie, troška sa mi prepieklo, zabudol som na ňo, priznám sa, ale je krásne nafúkané, vidíte z boku, jak proste pizza cesto, jak má byť. No a môžete si vlastne takto pekne trhať a robiť si takéto štangle, namáčať si to vlastne do toho dressingu, alebo si spravíte normálnu pizzu, jak v pizzerii. No, ak sa video páčilo, určite dajte like, koment a odber. Uvidíme sa na budúce a čaute.